Volejbalové družstvo Spartak VKP UJŠ Komárno do nového súťažného ročníka vstúpilo šlágrovým zápasom. V komárňanskej športovej hale si zmerali sily víťaz vlaňajšieho ročníka z Prešova a strieborní komárňanskí volejbalisti. Domáci fanúšikovia mohli byť nakoniec spokojní, lebo na konci stretnutia mohli oslavovať víťazstvo svojho družstva. Prvý set vyhralo domáce družstvo, ale po druhom sete bol už stav vyrovnaný. V pokračovaní však už domáce družstvo nepustilo víťazstvo zo svojich rúk. Po setoch 25-19, 19-25, 25-22 a 25-18 volejbalové družstvo Komárna zvíťazilo v pomere 3-1. Od začiatku do konca toto stretnutie sa nieslo znamení útočníkov Prešova a blokárov Komárna. Z bojov nad sieťou nakoniec vyšli víťazne postavou vyšší a dobre blokujúci Komárňania, ktorí svojho súpera držali pod stálym tlakom. Najvýraznejšou postavou zápasu bol jednoznačne hráč Komárna, reprezentant Horník, ktorý podľa štatistických údajov zápasu v 43 prípadoch úspešne zakončil útoky domácich. Družstvo Prešova nemalo vo svojich radoch takúto individualitu. Tréner domáceho družstva Daniel Oravec po zápase poznamenal: "Dnes sme videli na palubovke veľký boj proti jednému najsilnejšiemu družstvu súťaže. Boj možno na úkor krajšej hry, ale dnes bolo podstatné naše víťazstvo."